Vítám vás u nového videa. Ako vidíte, kanál sme začali len teraz 22. Končíme ju, lebo sa pískať tu. Už mám troška nahraté. Máme aj dáke mody. Kľudne si ich stiahnite. Neviem, čo sa im vám stane, ak nie. Toto všetko je tu. Toto sú moje mody. Počkajte. Už tu máme 3 hodiny. Super. Very good. Bol by som rád, kebyže zanecháte like a odber. Snažíme sa dať 11 odberateľov a 11, aby bolo na tomto videu aspoň 5 lajkov. To by sme boli veľmi radi. Tak veľmi rád by som bol. A prvá minúta je za nami. Nechám vám to takto asi to nebude to najlepšie ľudia. Dobre. Máme tu škódku, oktávku. Pozrite sa. A pozrite na ten krásny nápis. A my ideme sa pozrieť na škódku. Nastúpiť. Dívajte sa. Kokos, ty vole, rezačku tu máme. To je tá z módu, len tak. To musíte prvo stiahnuť. Ideme aj na našom krásnom John Deere. Inak, ak by ste sa divili, prečo mám blato, kosil som jedno pole. Chcel som vám, natáčal som z toho video, ale nepodarilo sa mi. Tak, prepáčte, ale toto ideme ešte 2 polia skosiť. Toto poobkášame a bude to very good. Ide to pomaličky, len 6. Akože sa môžete pozrieť, mám tu na farme John Deere 6. Štajera. Neviem, či sa číta Štajer alebo Štajer. Kristala, John Deere, Challenger alebo prečo nie. Kozba kukurice na siláž je veľmi super. Len ja som vám chcel natočiť. Akože len dneska som začal hrať farming a vidíte, že už máme 3 hodiny nahratých. Takže je to za slušný výkon. Počkajte, nezapnem vám zvuk. No, nie to je krajšie. Počujete? Tento ide. Dobre, to je výkos. Ja nechápem, prečo to takto robia. A vlastne je to pravda, lebo som musel otočiť ako. Ale zdržuje to. Budujete si to jednoducho sa môže
otočiť, ale stačí mi, nie? Pekne krásny klázek dva. Sa nám nebol spotingen. Poviem, keď vykosneme, takže dobre ľudia úspešne porobené a obkášané kreškrivené. Dal som si menšiu prestávku, lebo skrátim vám cestu. Takže ozvem sa tak, asi tak. Za chvíľku sa ozvem. Dobre, takže už cípeme na farme. Siláš. Nepýtajte sa. Nič radšej, lebo mám na to zlé odpovedi. Nebojte sa, ale takže ideme naspäť na pole, aspoň vám ukážem, ako keľujem. Pozor. Idem na plný vôbec, lebo načas pomaly. Nepýtajte sa ma, aký je to bordel. Budem nosiť umyť ten traktor. To je tráva. Nie tráva. Fú, ľudia, my sme mali takto odišli. Fíha, tralala. A tu nás už čaká rezačka. Toto bolo maličké pole. A už vás nenechám o nič prísť. Na tom druhom sú už to. Sa otočiť. Inak na prvom videu mi pršalo, čo bolo veľmi pekné a za druhé bol veľmi pekný trakt. Počujeme. Dobre. Skúste sa pozrieť na napríklad KinkyPrst.cz, ten natáča tiež dobré videá, alebo Sulobík 91,
To je taký tiež začiatočnícky kanál. On má len 200 odberateľov, tak mu máme podporu. A ešte, ako sa na tým Javu. Ak poznáte Java, tak ešte ten natáča. A ten natáča aj Minecraft a tieto veci, ale takedy sa vidia aj 25 farby, čo veľmi super. Ja ho osobne pozerám všetkých týchto troch youtuberov, čo som vymenoval. Farmárstvo je moja srdcovka, takže na tomto kanále budete vidieť iba video o farmárstve, možno aj Brawlerku dakedy, alebo Minecraft možno raz natočím, alebo aj viackrát, alebo aj Roblox, alebo Forzu, Fortnite. Neviem, čo sa vám bude páčiť, ale farming neprestanem točiť. To nepripadá k úvahu. A môjim cieľom by bolo do konca tohto roka dať, no nie do konca, to máme málo dní, no do konca roka dať aspoň 20 odberateľov. Takže vyjdú tieto prvé dni asi tak 8 videí, takže prvých 8 dní, takže do 8. decembra. A potom 8. decembra bude ďalšie nové videá a každý deň budú vychádzať nové videá. Lebo asi vás nezaujala dedová farma. Poviem vám pravdu, ani mňa by nezaujala. Takže pozeral som na ňu. Hrávali sme ju s Filipom, pamätáte si? Ten nemá dostatok peňazí na FS 25, takže som mu povedal, že nevadí. Mám aj ďalších kamarátov, ktorí so mnou natočia, ale zatiaľ toto bude len taká crossplay verzia, keby prvé dojmy. Takže toto bude na pozadí tohto videa, tak by to bolo super. Takže ukončím tohto video. Ak sa vám to bude páčiť, dajte like a odber. Snažíme sa dať 11 odberateľov. Takže neuveriteľne. Majte sa.